Prisahám na všetko, čo mi je sveté, že mu to nepoviem. Prisahám. Prisahám, Emir, naozaj. Klamala si ma. Zahrávala si sa so mnou. Koľkokrát si ma podviedla? Dla. Nepodviedla, Kemalovi nič nepoviem, sľubujem. Neverím ti. Prisahám, že mu nič nepoviem. Povieš mu to. Nie, nepoviem. Povieš. Poviem. Povieš mu to. Nepoviem, Emir, nepoviem. Povieš. Povieš mu to. Emir, drž, Emir. Nie. Denis žije. Nezomrela, nebola v tom kočíku.